skladby Deža Ursínyho v úpravách pre Sláčikovo kvarteto. Túto jedinečnú hudobnú fúziu budete môcť zažiť už onedlho v Pezinku, a to 7. júna. Viac o projekte a koncerte Dežo Ursíny a Mojzesovo kvarteto prišiel k nám do témy porozprávať môj dnešný host Dušan Lančarič, ktorý je autorom projektu a takisto manažérom celého koncertu. Dušan, vítaj u nás. Ahoj, zdravím všetkých. Takže poďme k tomu vlastne spojeniu, že kde vznikla tá prvotná myšlienka, idea prepojiť vlastne legendárneho Deža Ursínyho a Sláčikové kvarteto, teda v prípade tohto projektu Mojzesovo kvarteto. Úplne prvá ako keby taká myšlienka bola, a spojené to je s Pezinkom, preto aj tá premiéra, keď hneď už preskočím, je v Pezinku, pretože to je so mnou spojené aj teda s Dežom Ursínym a s môjim vnímaním Deža Ursínyho už od prvej akcie, ktorú som bol v Pezinku v roku 2000, je to hrozné, 23 rokov dozadu, ale však dobre, ideme ďalej niekam. Bolo to v Pezinku, volalo sa to Deja Vu, spomienka na Deža Ursínyho. Bol to jednodňový festival, kde bolo viacero kapiel a okrem iného tam prvýkrát sa zrodila myšlienka prerobiť Dežové skladby nejak inak. A pri debate s môjim bratom Patrikom sme nejak vygenerovali myšlienku, že nejaké sláčikové, symfonické, to som si povedal, že to bolo drahé, tak kvarteto. Lacnejšia verzia, jednoduchšia verzia a tak ďalej. Takže s Pezinkom to je spojené a tam vznikla táto myšlienka. Potom to išlo, robil to Marek Spusta, mimochodom tiež Pezinčan, takže viacero prepojenie na Pezinok. A tá myšlienka vlastne sa zrodila vtedy v tom roku 2000 plus. Rok na to, 2001, boli ďalšie skladby. Sme spravili, pokračili sme v tejto myšlienke akcie Deža Ursínyho. A Marek Spusta spravil ďalšie skladby, čiže bolo prvých 5 hotových. S tým, že bola vízia, že budeme v tomto projekte nejak pokračovať. Medzi tým sa udiali rôzne veci, až sme sa dopracovali do roku 2023. Vrátili sme sa do Pezinka a projekt v takom celkovom poňatí bude mať vlastne premiéru. Aj to nazývam premiéra, lebo je to skutočne premiéra. Klasikári tomu hovoria veľakrát aj prvé uvedenie. Takže prvé uvedenie skladby Deža Ursínyho v úpravách pre Sláčikové kvarteto. Prečo ste si vybrali zo skupenie Mojzesovo kvarteto? Najskôr to bolo tak, ja som oslovil jedného huslistu, ktorý bol študent, volal sa Edo Pingicer, dneska už to je relatívne známy huslista, ktorý hráva v zahraničí. A boli to študenti, ktorí nám vtedy poskladali to kvarteto. Ale potom na základe tohto projektu prakticky sa zrodila myšlienka, že niekto sa rozhodol realizovať projekt Mariana Vargu a oslovil na to práve Mareka Spustu, keďže už mal skúsenosti s týmto Dežom Ursínym. Tak Marek Spusta do toho išiel a tam už na to bolo prizvané Mojzesovo kvarteto. Takže tam sa Marek zoznámil s Mojzesovým kvartetom. Ja som sa s nimi potom neskôr zoznámil tiež a potom neskôr vlastne Marek im ponúkol okrem toho Vargu. Zároveň, že má hotového aj Deža Ursínyho, tak takýmto spôsobom postupne rokmi sa stalo, že vlastne sme sa s Mojzesovcami spoznali a začali hrať tých prvých 5 skladie priebežne. Sa to občas niekde sa to zahralo, vrátane festivalu Pohoda. No a keď bol taký veľký koncert Ursíny 70 pri 70. výročí smrti Deža Ursínyho, ktorý robil jeho syn Kubo plus s ďalšími ľuďmi, tak tam zazneli asi 3 až 5 skladieb, ak sa dobre pamätám. Hrali to Mojzesovci a tam som si tak hlavne nejak hovoril, že bol by asi načasie to teda nejak skompletizovať. No potom došiel COVID. No a počas covidu si hovorím, že asi ten dobrý čas začať nejak už s tým viacej niečo v hlave riešiť. Takže. Prečo prepájate vlastne skladby legendárneho Deža Ursínyho, možno že tak hudobne niečím odlišným, ako je Sláčikové kvarteto? No, tak ako som hovoril, keď sme sa s môjim bratom bavili vtedy dávno, nebudem už hovoriť ten hrozný rok. Milénium to bolo. Áno, tak. Bolo to milénium, jasne, však robím si srandu. Že ako to vlastne obzvláštne, tak mne sa veľakrát páčili tie verzie, nie je to žiadna nejaká, nebudem hovoriť, že novátorská myšlienka, že spraviť niečo v nejakých iných verziách, veľakrát sláčikových verziách, ako napríklad boli x veci ako Metallica, mala koncert so symfonickým orchestrom. X ďalších samozrejme bolo týchto projektov. Priznám sa, nie všetky sa mi páčili. A tak sme si hovorili, že ja som to chcel dať do symfonického, nebudem to vôbec stajiť, lenže to proste není jednoduchá záležitosť. To je jednak drahé už na výrobu, na prípravu a tak ďalej. Tak sme sa rozhodli spraviť to do jednoduchšej verzie, a to je kvarteto. A mi sa to potom tak strašne zapáčilo. A navyše, hudba Deža Ursínyho pre mňa osobne, ja to takto vnímam, je neuveriteľne harmonická. Sú tam veľmi ťažké melódie, ktoré sú ale práve kvôli tomu, že Deža Ursínyho robil hudbu primárne na text, respektíve na báseň. A keď si pozriete básne Ivana Štrbku, keby ste si ich čítali bez toho, že teda viete, že to je nejak zhudobnené,
tak tam by kopec ľudí ťažko hľadalo rytmus, pretože to je voľný verš. Ale Dežo Ursini v tom našiel svoj vlastný rytmus a ten mu vlastne dal, to bola absolútne zásadná inšpirácia pre tvorbu hudby, bola vlastne tá báseň. A Dežo by sa tam podarilo z môjho pohľadu dať nádherné harmonie. A tie harmonie, teraz keď ich dáte do štyroch sláčikov, k tomu tá jedna melódia, mne to príde dokonca až ušlachtile. Nádherné, jednoduché, ušlachtile. Kto stojí za týmto projektom? Teda teba som menovala ako autora myšlienky spolu teda s bratom Paťom. Kto teda všetko stojí? Možno, že za aranžmánmi a za úpravou týchto skladieb. A teda možno, že aj to Mojzesovo kvarteto, keby sme mohli teda pomenovať, že kto sú tí štyria úžasní ľudia. Jasne, ale začnem paradoxne tým, ktorý nie je úplne v realizačnom tým, a to je Jakub Ursini, čiže syn Deža Ursiniho a dedič práv. Takže vlastne s Jakubovým požehnaním vôbec tento projekt celý mohol vzniknúť. Ja mu za to ešte raz veľmi pekne ďakujem. Jakub teda by mal aj prísť do Pezinka na premiéru. No a čo sa týka aranžérov, tak samozrejme na začiatku to bol Marek Spusta, teda stále to je Marek Spusta, Pezinčan, ktorý mimochodom študoval kompozíciu aj u pána Vladimíra Godára, ktorý je známy aj z nejakých českých, okrem iného, aj z českých filmov, kde dostal zo pár ocenení. A potom ďalšie aranžmány robili v podstate už takmer tiež Pezinčania, aj keď teda býva vo Viničnom, a to je Sisa Michalidesová a Peter Preložník, ktorí sú samozrejme známejší z jazzovej scény, ale pre mňa tiež sa zdala zaujímavá myšlienka dať to spraviť nejak inak a dať tomu nejaký iný pohľad. Takže Sisa s Prelom, keď ich poviem takto familiárne, dávajú tomu ten svoj iný pohľad. A kvartetáci? Kvartetáci je Mojzesovo kvarteto, ktoré hrá aktuálne v zostave bratia Horvatovci, Joško Horvat, Julius Horvat, prvé, druhé husle, Alexander Lakatoš, viola a Janko Slavík, violončelo. Mimochodom, Janko Slavík a pán Lakatoš sú zakladajúci členové Mojzesovho kvarteta a sú tam už 48 rokov, čiže aktuálne oslavujú 48. výročie založenia telesa Mojzesovho kvarteto, ktoré o 2 roky, a možno keby sa nám podarilo, keď prestrelím, by sme to spravili ako album na 50. výročie, bolo by to krásne, keby to vyšlo. Pekný darček by mali. Čo sa týka skladieb, ktoré teda odznejú, alebo teda ktoré skladby Deža Ursiniho si bude môcť, alebo si budú môcť ľudia vypočuť, teda v prevedení sláčikového kvarteta. Ty si spomínal, že Marek urobil na začiatku 5. Áno. To znamená ich trošku asi viac. Áno, určite je raz nebudem prezrazať aké, a aj tá dramaturgia, ako skladby sú vybraté, teraz riešim už len tú dramaturgiu, ako to dá dokopy v rámci poradia a tak ďalej. Samozrejme, tie nápady sú tak, že sa to rieši. Nechcem prezradať, poviem snad len to, že sú tam skladby z veľkej časti života a životnej tvorby Deža Ursiniho, zhruba od rokov 1966 až do roku 87-88. Zhruba v tomto období, keď a tým pádom vlastne tam je taký naozaj, je tam skutočne ten široký diapazon tej Ursiniho tvorby. Sú tam skladby Big Beatové, ktoré boli, keď spievali v texty, boli v angličtine, čiže taký skutočne ten slovenský Big Beat. A potom sú tam tie jeho tzv. Art rockové záležitosti, prípadne sú tam, vybral som tam aj skladby z muzikálov. Takže bude tam aj Zeberte nám princeznu napríklad, čo považujem za jeden z hudobne absolútne na asi najlepších slovenských muzikálov, myslím hudobne, naozaj hudobne, jedné z najlepších slovenských muzikálov. Dušan, na záver, poprosím ťa možno, že pozvánku pre ľudí, ktorí váhajú, či prísť alebo neprísť toho 7. júna do Pezinku, prečo by ľudia mali prísť a zažiť teda uvedenie prvú premiéru projektu Dežo Ursini a Mojzesovo kvarteto. Ťažko hovoriť o niečom, že prečo by mali ľudia prísť. Ja viem, prečo by som prišiel ja. Snaď by bolo skvelé, ak by prišli ľudia, ktorí naozaj majú radi umenie, pretože toto ja považujem za umenie. Zážitok z toho čo ja viem, ako tie skladby znejú v prevedení skladby Deža Ursina v sláčikovom kvartete, sú to naozaj nádherné záležitosti pre mňa osobne. Samozrejme, veľa ľudí to môže vnímať inak. To znamená, že ak by ľudia chceli prísť na niečo ušlachtilé, umelecké a mať zážitok, kde sa spája art rock, big beat a klasika v jednom, tak toto je podľa mňa koncert Deža Ursina a Mojzesovo kvarteto v Pezinku 7. júna. Všetci ste srdečne pozvaní 7. júna v Pezinku o 19:30 začiatok koncertu v Malej sále Domu kultúry Pezinok. Ďakujem, Dušan, za to, že si teda prišiel povedať nám o tomto projekte viac. Držíme mu palce a vás všetkých pozývame do Pezinka 7. júna. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.